Vítajte na kanáli Faktograf. Vedeli ste, čo všetko pes dokáže vycítiť? V tomto videu sa dozviete o neuveriteľných schopnostiach psov rozpoznať rôzne choroby, emocionálne stavy, prítomnosť alergénov a dokonca blížiacu sa smrť. Zistite, ako títo verní spoločníci môžu pomáhať pri záchrane životov a poskytovať podporu v každodennom živote. Nechajte sa prekvapiť fascinujúcimi faktami o psích schopnostiach. Ak sa vám naše videá budú páčiť, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Psie schopnosti. Vedeli ste, čo všetko pes dokáže vycítiť? Psi sú známe svojou mimoriadnou schopnosťou vycítiť rôzne zmeny v ľudskom tele. Ich mimoriadne vyvinutý čuch im umožňuje rozpoznať jemné chemické signály, ktoré ľudia ani nepostrehnú. Tu sú niektoré fascinujúce fakty o tom, čo všetko psi dokážu vycítiť. Vycítenie choroby. Rakovina. Psi môžu byť vycvičené na detekciu rôznych typov rakoviny, ako sú rakovina pľúc, prsníka, kože, močového mechúra a vaječníkov. Dokážu to analyzovaním vzoriek dychu, moču, potu alebo výkalov. Ich citlivý čuch dokáže odhaliť prítomnosť rakovinových buniek skôr, ako sa objavia iné príznaky. Cukrovka. Psi môžu vycítiť zmeny v úrovni cukru v krvi. Napríklad, ak hladina cukru v krvi ich majiteľa klesne, pes môže začať kňučať, štekotať alebo inak upozorňovať na problém, čím môže predísť hypoglykemickej kríze. Epilepsia. Niektoré psi sú schopné vycítiť prichádzajúce epileptické záchvaty a varovať svojich majiteľov ešte predtým, než záchvat nastane. Takéto varovanie môže poskytnúť dostatok času na prijatie preventívnych opatrení. Infekcie a choroby. Psi môžu detekovať rôzne infekcie, vrátane, malárie a bakteriálnych infekcií podľa zmien v telesných pachoch ich majiteľov. Vycítenie blížiacej sa smrti. Existujú dôkazy a mnohé anekdoty, ktoré naznačujú, že psi môžu vycítiť blížiacu sa smrť človeka. Ich citlivý čuch dokáže zachytiť chemické látky uvoľňované telom v posledných štádiách života alebo zaznamenať zmeny v správaní a fyziológii človeka. Správanie psov pri vycítení blížiacej sa smrti. Zvýšená starostlivosť. Pes môže byť veľmi pozorný voči človeku, ktorý sa blíži ku koncu života. Môže sa k nemu viac túliť, byť stále pri ňom alebo sa snažiť byť fyzicky blízko. Kľudné správanie. Niektoré psi môžu prejsť do pokojného a tichého režimu, ako by vnímali vážnosť situácie. Neobvyklé správanie. Pes môže prejavovať neobvyklé správanie, ktoré nie je typické pre jeho normálnu povahu, ako je odmietanie jedla, vyhýbanie sa hrám alebo zvýšená pozornosť k určitým miestam v dome. Hlasné varovanie. Niektoré psi môžu začať štekotať alebo kňučať v prítomnosti človeka, u ktorého cítia blížiacu sa smrť. Sledovanie. Pes môže neustále sledovať a sledovať osobu, ktorú cíti, že je blízko smrti, ako by nechcel byť ďaleko od nej. Detekcia alergií. Psi môžu byť vycvičené na detekciu prítomnosti alergénov, ako sú arašidy, lepok alebo určité druhy potravín. To môže byť životne dôležité pre ľudí s ťažkými alergiami. Tieto psi môžu čúchať potraviny alebo prostredie a upozorniť svojich majiteľov na prítomnosť nebezpečných látok. Ich presnosť a rýchlosť reakcie môžu zachrániť životy. Identifikácia drog a výbušnín. Psi sú bežne využívané v polícii a armáde na detekciu drog a výbušnín. Ich schopnosť vycítiť aj malé množstvá týchto látok ich robí neoceniteľnými v boji proti zločinu a terorizmu. Ich tréning zahŕňa rôzne metódy na vyhľadávanie skrytých substancií a ich schopnosť rýchlo a efektívne reagovať na podnety z nich robí kľúčových hráčov pri udržiavaní bezpečnosti. Pomoc pri záchrane ľudí. Psi sú využívané aj pri pátracích a záchranných operáciách.
Môžu vycítiť prítomnosť ľudí pod troskami po zemetrasení alebo iných katastrofách a tak pomáhajú záchranárom nájsť preživších. Ich schopnosť sledovať stopy a identifikovať ľudské pachy aj v náročných podmienkach je mimoriadne cenná. Tieto psi sú vyškolené na prácu v rôznych prostrediach a ich prítomnosť môže byť rozhodujúca pri záchrane životov. Identifikácia špecifických zdravotných stavov. Niektoré psy sú schopné detegovať špecifické zdravotné stavy, ako je Parkinsonova choroba alebo migréna, ešte predtým, než sa objavia viditeľné príznaky. Tieto psy môžu byť trénované na rozpoznávanie chemických zmien v tele svojich majiteľov a varovať ich pred blížiacimi sa symptómami. Táto schopnosť im umožňuje poskytnúť včasné varovanie a umožniť preventívne opatrenia. Detekcia emocionálneho stavu. Psi dokážu vycítiť emocionálny stav svojho majiteľa a prispôsobiť svoje správanie. Napríklad, ak je ich majiteľ v strese alebo úzkosti, pes môže prísť bližšie, snažiť sa upokojiť ho a poskytnúť emocionálnu podporu. Tieto schopnosti sú využívané aj v terapii s emocionálnymi podpornými zvieratami, ktoré pomáhajú ľuďom prekonať psychické ťažkosti a zlepšiť ich celkovú pohodu. Navigácia a pomoc zrakovo postihnutým. Vodiacich psov, ktorí pomáhajú zrakovo postihnutým ľuďom navigovať svet, pozná väčšina ľudí, ale mnoho ľudí netuší, aká je táto práca náročná a komplexná. Títo psi sú schopné rozoznať a reagovať na rôzne prekážky, nájsť prechod pre chodcov a dokonca ignorovať príkazy svojho majiteľa, ak by ich vykonanie mohlo viesť k nebezpečnej situácii. Ich tréning zahŕňa komplexné techniky a ich schopnosti im umožňujú byť spoľahlivými spoločníkmi. Detekcia stresu a záchvatov u iných zvierat. Niektoré psy môžu vycítiť, keď sú iné zvieratá v strese alebo na pokraji záchvatu. Tieto schopnosti sú využívané napríklad pri pasení dobytka, kde pes môže včas upozorniť na problémové správanie zvieraťa a tak predísť nebezpečným situáciám. Psi sú schopné rozoznať jemné zmeny v správaní a fyziológii zvierat, čo z nich robí neoceniteľných pomocníkov na farmách a v iných prostrediach. Predpovedanie prírodných katastrof. Existujú anekdotické dôkazy, že psi môžu vycítiť prichádzajúce prírodné katastrofy, ako sú zemetrasenia alebo búrky. Hoci vedecké dôkazy o tejto schopnosti sú obmedzené, mnohí ľudia tvrdia, že ich psi prejavovali nezvyčajné správanie tesne pred takýmito udalosťami. Psi môžu byť nervózne, nekľudné, alebo sa snažiť hľadať úkryt, čo môže slúžiť ako varovanie pred blížiacou sa katastrofou. Pásomnica a iné parazity. Psi môžu byť vycvičené na detekciu prítomnosti pásomnice a iných parazitov v ľudskom tele. Ich čuchové schopnosti im umožňujú identifikovať prítomnosť týchto parazít. Porovnanie detekčných schopností psov s technológiou odhaľuje jedinečné výhody. Zatiaľ čo stroje ponúkajú presnosť, psi poskytujú bezkonkurenčnú citlivosť a prispôsobivosť. Ich schopnosť odhaliť jemné zmeny v biochémii človeka často prevyšuje technologické náprotivky, čo zvýrazňuje ich nezastupiteľnú úlohu v rôznych detekčných scenároch. Vnímanie a povedomie verejnosti o detekčných psoch rastie vďaka rastúcemu mediálnemu pokrytiu a vzdelávacím kampaniam. Ľudia si uvedomujú, aký hlboký vplyv majú tieto zvieratá na zdravie a bezpečnosť, čím si viac vážia a podporujú ich výcvik a nasadenie. Rozpoznanie a ocenenie týchto jedinečných schopností nielenže zdôrazňuje dôležitosť psov v rôznych oblastiach, ale tiež zdôrazňuje potrebu ďalšieho výskumu a výcviku. Ocenenie ich prínosu môže podporiť hĺbšie puto medzi ľuďmi a týmito pozoruhodnými zvieratami. Čo dodať na záver? Psi sú skutočne úžasné bytosti s neuveriteľnými schopnosťami.
Ich vernosť, inteligencia a zmyslové schopnosti ich robia nielen skvelými spoločníkmi, ale aj nenahraditeľnými pomocníkmi v mnohých oblastiach ľudského života. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.